Na 49. schôdzi našej najvyššej rady sa okrem iného prerokovávala aj entá novela vysokoškolského zákona. Boli sme zvedaví, čo nového prinesie študentom. Pre študentov by nemala priniesť v podstate nič, pretože dotýka sa priamo vysokých škôl, robí istý poriadok a istú hierarchizáciu v náročnosti vysokých škôl. Vo svete sa bežne robia hodnotenia vysokých škôl a pokiaľ si pamätám, tak v prvej 500 sme nemali zatiaľ ani jednu vysokú školu. Pán profesor Mámojka chce riešiť aj druhú otázku a to je otázka veku pôsobenia na vysokej škole. Ten zákon nerieši skutočné potreby. My budeme navrhovať určite niečo iné, napríklad pre vysokoškolákov mať možnosť, že ako stane na Slovensku pracovať, to znamená v úvodzovkách dostať podnikové štipendium, tak nemusí platiť, ale podnik bude určitým spôsobom to uhrádzať. Za podniku štát to určitým spôsobom umožní cez dane, odpis daní. No a aby sme neboli až takí formálni, spýtali sme sa našich zákonodarcov, čo je to vlastne politika. Politika je umenie možného robiť pre tú komunitu, ktorú my národniari nazývame národ, to najlepšie. Je to každodenná činnosť každého rozumného človeka v prospech vecí verejných. Politika je aj to, keď ráno vstaneme a pri káve sa porozprávame o tom, čo máme robiť napríklad v tej časti mesta, kde bývame. No je to správa vecí verejných. Nechcete sa odo mňa počuť, že to je pánske huncústvo, lebo to tak nie je. No, politika je, ja si myslím, že je, tak ako som povedal, činnosť, ktorá má riešiť na najvyššej úrovni problémy.